deti, no, hýbajte. Oco, ale Giorgio uteká preč. No tak, aha, no fuj. Deti, dom ste mi osrali. Ale mama tu není, ak si si nevšimol. Giorgio uteká, choďte za ním, no. Giorgio, ale hýbaj naspäť. Fú. To by si na budúce mohol odpustiť. Kúp si Sirius Black Unie. Aha, mama došla. Mama! Mama! Práve zabila mamu. Mama sa chcela stať parašút. Ale no, Jojo, poď, vypichnem ti oko. Jojo! Aha, vidíš? Som sa umýval. Ale mám tam bordel, pozri, vidíš to? On ide ku mne domov, no poď ku mne k izbe. No viem, je tam bordel, no bože, no. No poď Jojo, poď, hýbaj. To studí. No bo ťa žere. Kde mám prst? Teraz taký odkusnutý, vieš. A všimli si niekedy, ako tie slimáky sú rýchle, človeče? Pretože sú slimáky, vedia fascinujúco rýchlo behať. Krás. Ešte si nos poškrabe? Giorgio, padol! Giorgio, žiješ? Hej, Ferdo ťa prišiel pozrieť. Poď sem, Ferdo. Aha, Ferdo, neznášam ťa. Vražda priam. Ježiš, počkajte. Giorgio, žiješ? Oco ťa volá. Idú ti bratranci z 9. kolona. Aha, bratranci prišli. Jej, Giorgio, pozri. A Fedor furt spí aj s Nasťou, aj s Iliom. To je nuda. To žijú. Áno, žijú. Bože, jediný on, jak sa volá? Giorgio žije. Bože, ostatní sú skapatí, alebo spia. Tieni. Prepáč. A tu nie je napísané náhodou hell? Pozri sa. Nie? Sa mi iba zdá. Ukáž. Tak mi to úplne prišlo.